220 takýchto rodinných domov by sa dalo postaviť z ročnej produkcie tvárnic prevádzkárne Národného výboru v obci Sverepec v okrese Považská Bystrica. Ponuku tunajšej prevádzkárne individuálni stavebníci náležite aj využívajú. Veď z celkových tržieb predstavujú tržby od obyvateľstva 70%. Doteraz už zinkasovali 3 milióny korún. Táto vysokorentabilná prevádzka prináša ročný zisk Národnému výboru 1 milión korún. Pre individuálneho stavebníka sú však dôležité predovšetkým kvalitné služby. Ako vybavujete objednávky stavebníkov? No, vybavujeme aj tak, že ktorí sú zákazníci z dalších oblastí nad 50 km a zavolajú si, zatelefonujú, že potrebujú toľko a toľko kusov tvárnic. Pokiaľ majú požičku, napíšeme si nacionále, pokiaľ zahotové, pošleme tvárnice aj se šekom, teda se složenkou a šofer vie inkasuje na mieste staveniska u zákazníka. Takže mnohokrát ani nevedia vlastne, kde Sverepec je? Mnohokrát nevedia zákazníci niektorí, kde vlastne Sverepec sa nachádza a aká výrobňa to vyrobila. Ale tvárnice im doveziete priamo na miesto? A tvárnice dovezeme priamo na miesto a aj zložíme. Podobné možnosti majú stavebníci v Košeci. V prevádzkárni Národného výboru si môžu požičať lešenie, stavebné mechanizmy, využiť stolára, sklenára, stavebnú čatu či autodopravu. A navyše, tu veľmi úspešne rozvíjajú obchodnú činnosť. Pre stavebníka individuál bytovej výstavby je výhoda v tom, že pokiaľ si včas nahlási na drobnú prevádzku žiadaný materiál, drobná prevádzka je schopná tento mu zabezpečiť až priamo na stavbu rodinného domu, bez toho, že by stavebník pri zabezpečovaní tohto stavebného materiálu musel čerpať riadnu dovolenku, prípadne náhradné voľno. Ďalšia výhoda pre stavebníka spočíva v tom, že stavebníkovi tento stavebný materiál predávame bez akejkoľvek prirážky. Možno povedať, že mu vlastne zoženiete všetko od klinca až po strešnú krytinu. Presne tak. Takéto služby šetria čas, nervy a v konečnom dôsledku i peňaženku zákazníka. A prínos pre Národný výbor? Zvýšené tržby od obyvateľstva, ktoré v tomto roku dosiahnu 1 milión korún.